Na Palatínovej ulici číslo 13 sa nachádza hlavná budova Podunajského múzea, bývalý kultúrny palác postavený v roku 1913 podľa projektov profesora Technickej univerzity v Budapešti Dezső Hültla. Základy zbierky múzea položil historický a archeologický spolok Komárňanskej župy a mesta Komárna, založený v roku 1886. Vo zveľaďovaní zbierok pokračoval od roku 1900 Múzeálny spolok Komárňanskej župy a mesta Komárna a od roku 1911 Jevkajho všeobecno vzdelávací a muzeálny spolok. Zakladateľ zbierky múzea Rudolf Ďulaj z nej v roku 1889 usporiadal v budove Komárňanského kalvinského kolegia prvú výstavu. Prvou samostatnou budovou múzea bol v rokoch 1900 až 1913 Esterháziev pavilón v anglickom parku pred pevnosťou. Jeho zbierky boli potom umiestnené do kultúrneho paláca, postaveného z financií Jevkajho spolku a uhorskej vlády, kde okrem múzea umiestnili aj mestskú verejnú knižnicu i mestský archív. Veľká sála múzea bola do druhej svetovej vojny dejiskom mnohých významných kultúrnych a spoločenských podujatí. Riaditeľom múzea bol do svojej smrti v roku 1936 veľmi aktívny Gyula Alapi, prvý tajomník Jevkajho spolku, regionálny historik a jeden z politikov maďarskej menšiny na Slovensku. Po druhej svetovej vojne Jevkajho spolok rozpustili a múzeum rozoštátnili. Z jeho zbierok bolo v roku 1948 zriadené okresné vlastivedné múzeum, v roku 1949 nazvané Podunajským múzeum. K jeho významnému rozvoju sa vytvorili priaznivé podmienky až v roku 1968, keď bola na účely múzea uvoľnená celá budova kultúrneho paláca a na čelo inštitúcie sa v osobe Jozefa Kajtára dostal agilný riaditeľ. V roku 1970 bola otvorená stála archeologická, historická a etnografická expozícia múzea, obnovená dodnes víta návštevníkov múzea. V roku 1975 mimo hlavnej budovy bola zriadená pamätná výstava Móra Jevkajho a v Martovciach expozícia ľudového bývania. V 70. rokoch 20. storočia múzeum získalo nové prevádzkové priestory v Zičieho paláci. Takmer súčasne so zmenou politických pomerov v republike sa do čela múzea dostal inžinier Jozef Četvrtoky. V roku 1991 bola vo veľkej sále múzea zriadená obrázáreň, v roku 1992 v Zičieho paláci expozícia novších dejín Komárna a v zrenovovanej bašte 6 Komárňanskej pevnostnej línie bolo v roku 1993 vytvorené rímske lapidárium. V roku 2005 múzeum prevzalo správu historickej knižnice v hlavnej budove, ktorú nazvali po jej zakladateľovi knižnicou Ištvana Kľúčára. V novembri 2006 bola odovzdaná do užívania múzea a knižnice Jožefa Sinejho obnovená budova na Palatínovej ulici 8, kde múzeum získalo ďalšie výstavné a prevádzkové priestory. V zbierkach múzea je zaregistrovaných bezmála 140 000 predmetov. Na nádvorí kultúrneho paláca bola 28. októbra 1937 slávnostne odholená socha Móra Jevkajho, rodáka Komárna, významného predstaviteľa romantiky v maďarskej literatúry. Socha je dielom komárňanského sochára Gyulu Bereca. Pamätník znázorňuje spisovateľa ako sediaceho rozprávača v dobovom oblečení. Z vápenca sformovaný podstavec je dielom miestneho kamenárskeho majstra Viktora Komáromiho. Sochu v roku 1947 odstránili z podstavca, ale v septembri 1952 ju počas veľkej slávnosti vrátili na pôvodné miesto. Na stene hlavnej budovy múzea pamätná tabuľa od roku 1990 pripomína verejnosti, že vo veľkej sále budovy 5. februára 1924 koncertoval svetoznámy skladateľa klavírista Béla Bartók. Pamätná tabuľa je dielom akademickej sochárky Rozálie Darážovej. Ďalšia pamätná tabuľa, vytvorená v roku 2000 akademickým sochárom Jánošom Naďom, je venovaná akademickému maliarovi, profesorovi kreslenia Károjovi Harmošovi, ktorý v medzivojnovom období vo svojom ateliéri v podkroví budovy vychoval plejadu umelcov. Z iniciatívy obnoveného Jevkajho spolku bola v roku 2006 na stene budovy umiestnená aj pamätná tabuľa Gyulu Alapiho a v roku 2008 pamätná tabuľa Žolta Beutyho, zakladateľa Jevkajho spolku.